Ahojte, vítajte na mojom kanáli To Vyber Toys. Dnešné video bude špeciálne, pretože budeme štrikovať takéto šatičky pre babiky. Budeme potrebovať priadzu, ja používam priadzu jeans od značky Yarn Art, pletacie ihlice, veľkosť 3 mm, ja používam kruhové, ale kľudne môžete pliesť aj na rovných. Potom budeme potrebovať ponožkové ihlice, tiež 3 mm, 8 značkovačov, nožnice a háčik. Takže poďme rovno na to. Takže zoberieme si priadzu a začneme nahodením 32 očiek. Necháme si dlhší koniec. Ja nahadzujem takto. Pripomínam len, že nie som veľmi skúsená pletiarka, tiež sa len učím viac menej, ale základy ako také už viem a toto je pre mňa jednoduché, takže začíname takto. Budem sa snažiť robiť to čo najpomalšie, aby ste stíhali. Pod priadzu, nad priadzu a máme 2. Pod, nad, 3. Pod, nad, stiahnuť, pod, nad, stiahnuť, popod, ponad, stiahnuť, popod, ponad, stiahnuť, popod, ponad, stiahnuť, popod, ponad, stiahnuť. Takže zatiaľ máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. Máme nahodených 32 očiek a ideme pliesť prvý riadok. Prvé očko iba prehodíme, pletieme 4 očka obratkov. 1, 2, 3, 4, dokopy ich máme 5. Vložíme jeden značkovač, jedno očko obratkov, ďalší značkovač, 5 obratkov, 1, 2, 3, 4, 5, ďalší značkovač, jedno obrátko, 8 obratkov, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, značkovač, jedno obrátko, 5 značkovač. Tu vlastne bude raglanová línia. Opäť 5 hladko. 1, 2, 3, 4, 5,
značkovač, jedno obrátko, raglanová línia, posledný značkovač a do konca riadku 5 obrátkov. 1, 2, 3, 4, 5. Posledné očko v riadku z tejto strany ja robím takto, že ho uhačkujem hladko, aby som mala pekný kraj. Dobre, ideme na riadok 2. Prácu si otočíme. Prvé očko prehodíme. A pletieme hladko. 1, 2, 3, 4. Teraz urobíme prvé rozpletanie. Rozpletať budeme takto. Pomocou tejto ľavej ihlice si podoberieme pod očko túto ľavú nitku a upletieme hladko. Máme prvé pridávanie. Prehodíme značkovač. Raglanovú líniu budeme háčkovať obratko, takže jedno obratko. Prehodíme značkovač. Teraz túto pravú nožičku si takto pomocou ihly naberieme. Ihlice. Tak. A upletíme tam jedno hladko. Teraz pletieme zase hladko. 1, 2, 3, 4, 5. Opäť budeme pridávať, takže touto ľavou ihlicou si pomôžeme. Podoberieme ľavú stranu očka pod týmto riadkom, čiže tu dole, a upletieme jedno hladko. Raglanovú líniu obratko a znova pridáme. Pravou ihlicou si naberieme túto pravú nitku očka a upletieme tam jedno hladko. Teraz hladko. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Zase sme došli k raglanovej línii, takže budeme rozpletať. Podoberieme si túto nitku. Takto. Upletieme jedno hladko. Prehodíme značkovač. Raglanová línia je obratko. Na druhej strane pridáme hladko. 1, 2, 3, 4, 5 hladko. Zase pridáme. Jedno obratko. Prehodíme značkovač a pridáme na druhej strane. A pletieme do konca riadku. 1, 2, 3, 4. Ja si posledné očko z tejto strany, kde pletiem hladko, robím takto. Pichnem ho za zadnú nitku a upletiem ho hladko. Ideme robiť riadok 3, že prácu si otočíme. Prvé očko si prehodíme a budeme pliesť obratko. 1, 2, 3,
4, 5. Raglanovú líniu hačkujeme hladko z tejto rúbovej strany. A teraz zase obrátko. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Raglanová línia hladko. Obrátko. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Prehodíme značkovač, raglanová línia hladko. Prehodíme značkovač z obratko. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Raglanová línia opäť hladko. Prehodíme značkovač a obratko. 1, 2, 3, 4, 5 a posledné očko upletiem hladko. Ideme na riadok 4, prácu si otočíme. Prvé očko prehodíme a pletieme. 1, 2, 3, 4, 5. Teraz pridáme pred značkovačom za spodnú nitku, teda na tú ľavú nitku. A raglanovú líniu obrátko. Pridáme na druhej strane. A pletieme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Opäť pridáme. Raglanová línia obrátko. Pridáme na tejto strane. Jeden, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Trošku pomotalo. 9, 10. Pridáme. Raglanová línia. Pridáme na druhej strane. Hladko 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pridáme. Raglanová línia obratko a pridáme na druhej strane. Do konca riadku 1, 2, 3, 4, 5 a posledné očko za zadnú nitku pletieme hladko. Otočíme si prácu, ideme robiť z rúbovej strany. Ukážeme si to ešte raz. Prehodíme
prvé očko a pletieme obratko. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Prihodíme značkovač raglanová línia hladko a pokračujeme. A takto pleťte až do konca riadku. Potom si ukážeme, ako budeme pokračovať ďalej. Riadok 5 máme hotový. Otočím si prácu a ideme robiť riadok 6. Prvé očko prehodíme, pletieme. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Znova pridáme za ľavú nitku. Raglanová línia, obratko. Prihodíme značkovač. Pridáme na druhej strane za túto pravú nitku. Pletieme a pokračujeme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Znova urobíme pridávanie a pletieme takto do konca riadku. Riadok 6 mám upletený, otočím si prácu. Riadok 7 hačkujeme, pletieme obratko, prvé očko prehodím a pletieme. V tomto riadku nepridávame, je to rubový riadok, iba ho prepletieme až do konca riadku. Nezabúdajte, že raglanovú líniu toto pletieme hladko. Riadok 7 mám upletený. Ideme na riadok 8. Prvé očko prehodíme a pletieme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Opäť pridáme v raglanovej línii. Za toto druhé očko 1, 2, za toto. Raglanová línia, obratko. A na druhej strane pridáme za túto pravú nitku pod týmto očkom. Tu. Tak. Pridáme. Pridajte v celom tomto riadku na každej raglanovej línii a potom si ukážeme, ako pliesť ďalší riadok. Mám upletených 8 riadkov. Takto to zatiaľ vyzerá. A môžeme ísť pliesť riadok 9. Riadok 9 opäť pletieme bez pridávania až do konca celého riadku. Prvé očko prehodíme a pletieme obratko. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, raglanová línia. Dokončíte až do konca riadku. Máme upletený riadok 9, ideme na riadok 10. Prvé očko prehodíme a opäť pletieme k raglanovej línii, kde budeme rozpletať 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Rozpletieme toto očko. Raglanová línia, obratko.
a rozpletieme na druhej strane. Opäť takto uplete celý riadok. Riadok 10 máme upletený, to bol posledný riadok, v ktorom sme pridávali. Prácu si odtočíme a upletieme ešte rubový riadok. Prvé očko prehodíme, pletieme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, raglanová línia, a opäť obratkom. A uplete takto celý riadok. Riadok 11 máme upletený. Prácu si otočíme. A v tomto riadku budeme vytvárať rukávy s pletením očiek, takže prvé očko si prihodíme na ihlicu a pletieme hladko 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Dáme preč značkovač. Raglanovú líniu upletieme teraz už hladko. Dáme preč značkovač. A teraz si môžete zobrať háčik a budeme spletať rukav. Takže hladko urobíme jedno očko, druhé a toto druhé očko vlečieme cez to prvé. Opäť robíme. Upletieme hladko a prevlečieme cez očko. Upletieme hladko a prevlečieme. Pletieme hladko, prevlečieme, hladko, prevlečieme. Posledné očko pred značkovačom ešte spletieme. Odložíme háčik na chvíľku. Toto si dáme na ihlicu. Dáme preč značkovač. A ideme pliesť hladko. Raglanovú líniu, jedno očko. Dáme preč značkovač. A teraz hladko. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, dáme preč značkovač, raglanovú líniu upletím hladko, dáme preč značkovač a opäť ideme spletať rukav. Takže zoberieme si zase háčik. Ak viete, môžete kľudne spletať aj pomocou ihlíc. Mne sa lepšie robí s háčikom, preto to robím s háčikom, takže upletieme jedno hladko, necháme na háčiku, druhé hladko a pretiahneme cez prvé. Prevlečieme. Opäť hladko, prevlečieme. Hladko, prevlečieme.
posledné pred značkovačom. Odložíme háčik, toto očko si zase zoberieme na ihlicu. Dáme preč značkovač a pletieme hladko. 1, reglanová línia, dáme preč značkovač a pletieme hladko do konca riadku. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a posledné očko za zadnú nitku hladko. Teraz si prácu otočíme a pletieme celý riadok obrátkom. Prvé očko zložíme, prehodíme na druhú ihlicu a pletieme obrátko celý riadok. Celý riadok 13. A posledné očko upletím hladko. Takže mali by ste mať 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44. Teraz si zoberieme ponožkové ihlice a prácu si otočíme a prepletieme jeden riadok na tieto ponožkové ihlice, aby sme mohli potom prácu spojiť do kruhu. Prvé očko prehodíme a pletieme hladko. Posledné očko nepletieme, iba si ho prehodíme takto na túto ihlicu. Teraz si prácu takto dáme do kruhu. Zoberieme si poslednú ihlicu. Môžeme si toto očko takto prehodiť, aby sa nám nestratilo. A dáme si ho dopredu. Toto prvé očko na začiatku riadku dáme si na chvíľku sem. Tak. A toto posledné očko dáme sem. Teraz vrátime to prvé očko naspäť na ihlicu a spletieme ich do jedného očka. Tak. A šatičky máme spojené. Tu si vložte značkovač a tu bude koniec riadku. Teraz urobíme jedno očko hladko a budeme pridávať za túto ľavú nitku očka. Takže odtiaľ, tak ako sme robili pri raglanovom rozpletaní,
Tuto je prvé a druhé za túto nitku. Nahodíme si ju na ihlicu a urobíme hladko. Ďalšie očko upletím hladko a opäť rozpletiem. Takto budeme rozpletať každé jedno očko v celom riadku, aby bola suknička veľká. Takže zase hladko a rozpletieme. Jedno hladko a za túto spodnú nitku, aby to bolo dobre vidno, takto rozpletieme. Znova hladko a rozpletieme. Hladko a rozpletieme. Pokračujte takto až do konca celého riadku túlku značkovaču. Tu si nechajte jedno očko a ukážeme si, ako budeme pokračovať. Pre očka máme rozpletené. Prišli sme ku poslednému očku v riadku. Toto posledné očko nebudeme rozpletať. Prehodíme značkovač a pokračujeme. Teraz si upleťte 20 riadkov dookola, iba hladko, bez pridávania. Budeme vlastne pliesť tento úsek, takže upleťte si 20 riadkov. Hladko. Máme upletených 20 riadkov. Ja som si to dala na tieto okrúhle ihlice. Lepšie sa mi to tak robí. Teraz budeme robiť jeden riadok obratko. Takže celý jeden riadok upletieme obratko. A stretneme sa tu. Jeden riadok obratko máme upletený a teraz urobíme jeden riadok hladko. Takže upletiť celý jeden riadok a potom si ukážeme, ako budeme pokračovať ďalej. Jeden riadok máme upletený hladko a v ďalšom riadku budeme rozpletať. Tak ako sme rozpletali tu, teraz budeme rozpletať volán. Takže urobíme jedno hladko a za túto spodnú nitku ľavú rozpletieme očko. Pletieme jedno a rozpletieme ho. Rozpletať budeme každé očko. Takže jedno hladko a za túto nitku ho rozpletieme. Znova jedno hladko a rozpletieme. Jedno hladko a zase za túto nitku rozpletieme. Ešte raz si to ukážeme. Hladko a za túto nitku rozpletieme. Hladko a za túto nitku ho rozpletieme. Takto rozplete celý riadok a potom si ukážeme, ako budeme pokračovať ďalej. Celý riadok máme rozpletený a teraz budeme pliesť dookola 5 riadkov. Už bez pridávania. Samé hladké očka. Takto. A uplete takto 5 riadkov. Keď budete mať upletené, tak si potom ukážeme, ako budeme pokračovať ďalej. Máme upletených 5 riadkov
A teraz upletieme jeden riadok obratkom. Celý riadok upletieme obratko a potom si ukážeme, ako prácu ukončíme. Posledný riadok máme upletený. Teraz dáme preč značkovač a budeme spletať očka. Takto. Prišli sme na koniec riadku a posledné očko spojíme s týmto prvým pevným okom. Tak a tak. Nehajte si tam kúsok priadze, aby sa vám dobre dalo schovať ten konček potom do práce. Takže navlečieme si to do ihly. Tento koniec a ukážeme si, ako ho schovať do práce. Tak, tu si môžete spraviť uzlíček. A takto jednoducho priadzu zapracovať do práce. Koniec odstrihneme. Šaty máme upletené. Teraz si ukážeme, ako urobíme dierku na gombík. S týmto koncom, ktorý máme tuto na začiatku, vytvoríme dierku. Ak nemáte, ak vám tam nezostal dlhý koniec, tak kľudne pripojte priadzu pomocou pevného oka a takto vytvoríme. Ja mám gombík veľkosť 1 cm. Ak máte menší alebo väčší gombík, tak si budete musieť túto dierku trošku prispôsobiť, aby vám tam gombík pasoval. Takže týmto koncom teraz vytvoríme dierku. Pichneme do tohto priestoru a urobíme 8 reťazkových očiek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Trošku si to takto vytiahneme. Sem zo spodu pichneme. Navlečieme si to naspäť na háčik a pretiahneme cez túto dierku sem dole. Takto. A teraz urobíme pevné oko. Dieročku máme hotovú. Koniec priadze si zase zapracujte do práce a potom prišijeme gombík na druhú stranu. Prišijeme si ešte gombík. Môžeme si ho primerať, kam to budeme prišívať. A prišijeme ho. Na druhej strane urobíme uzlík a tieto konce priadze, ktoré nám tu zostali, odstrihneme alebo
si ich opäť zapracujte do práce. Šaty máme hotové, toto je zadný diel, toto je predný diel. Ak by ste chceli šaty dlhšie, tak si urobte túto časť dlhšiu, aby sa vám šaty predĺžili. Ja vám ďakujem za sledovanie. Ak sa vám toto video páčilo, budem rada, ak mi dáte like a ak budete odoberať môj kanál.